Ahojte kamaráti, ja som Blabina a dnes si spolu vytvoríme veľkonočného zajačika. Potrebujeme papier, lepidlo, dve prázdne umyté nádobky od jogurtu, rozdielnej veľkosti, ceruzku, čiernu a modrú fixku, nožnice, pompom, gumu a drevenú paličku, môže byť aj nanuková. Najprv si obkreslíme jogurtové tégliky, tak aby sa trošku prepletali. Toto je telo nášho zajačika. Použij svoj prst na vytvorenie uší. A po vystrihnutí a vygumovaní všetkých čiar od ceruzky, ktoré tam už nechceme, mu zahneme jedno uško. Vrchnák od lepidla sa dá všestranne použiť. Obkreslite ho 4-krát a vytvoríte zajačikové labky. Dve zadné labky, na ktoré nakreslíme labkové vankúšiky. A dve predné labky, ktoré budú mať pazúriky. Tváričku dotvoríme pomocou pompom. Tie dve biele sú zajačikové tučnučké líčka. Zajačik používa fúziky tak, ako my používame ruky, keď je tma. Všetko fúzikmi ohmatáva. Preto sa aj volajú hmatové fúzy. No a zajačik je vlastne už hotový. Ale ak nalepíte na zadnú časť zajačika aj drevenú paličku, tak tento papierový zajačik sa zmení na divadelného zajačika a môžete ho použiť ako maňušku do rozprávky. Alebo aj do takejto pesničky. Zajačik, zajačik, kdeže si? Tu som, here I am. Zajačik, zajačik, čo to máš? Kraslicu, kraslicu, an Easter egg. Zajačik, zajačik, poď tancovať. Už idem, I am.